Tak sme na tom opäť 350. poschodí a zistili sme, že to má tu až 3 poschodia zatiaľ. A Sky 3 Cafe možno skočíme sem. To je in? Či? Aké sú tu ceny? Ja by som si dal inak. Toto vyzerá lákavo pre mňa. Aj toto. Hamburger steak. Aj cheesecake. Čo bude zážitok, to si budeme pamätať. Kome? Na to, aby sa nezdržávalo, tak mi dali brade aj menúčko do ruky. A ja si dám asi hamburger steak. Podľa mňa celkom v pohode ceny. 1500. Dvakrát. A dám si aj čokoládový cake. A sunset soda. Sunset soda. A na pite si dám asi kolu, lebo potrebujem byť dlho hore ešte. OK. Vyzerá fajn. Podľa mňa dosť vlácne, lebo ten koláčik stál nejaké 3,50 € s takýmto výhľadom. Nejakú dám tam samozrejme dali. Objednal som si ešte cheesecake a stále čakáme na ten burger. Tak a máme to tu kompletku, burger, lyža, drink a tvoja soda, čo si donesol zvonku. A ja mám to isté, cheesecake, zjedený čokoládový, ten bol dobrý, konečne idem na meso. Teraz úplne na záver sme si všimli, že tu máte aj glass floor, čiže sklenenú podlahu. Dosť malá, ne? Trošku šaškáreň. Bangkok je lepšie skôr na pohľad a podlaha, určite. A to je ďalšia? No, ideme. Tam musíme prejsť dokola. Rada na výťah, klasika. Sme už úplne dole na 5. poschodí. Ako môžete vidieť, tu už sú aj budovy vyššie od nás. A Japonci si takto piknikujú. A turisti. Na balkóne. Shopping mall. Poďme si pozrieť druhú stranu. Tam je ten kanál, jak sme prišli. Tieto obrovské piliere tu pri nás hneď. Mesiac už vyšiel. Toto sa mi páči na Tokiu a na Japonsku, že všade máte boxy, kde si môžete odložiť tašky, veci. Alebo napríklad, keď chcete dať niečo nejakému kamarátovi, tak mu to tam iba uskladníte a on príde treba o deň, o dva, o tri a môžete si to prevzať. Alebo keď máte niečo ťažké a nechce sa vám s tým chodiť, kdekoľvek si to môžete uložiť. Čiže mi to príde veľmi praktické. Tu máme také malé nákupné, no možno aj väčšie nákupné centrum. A tu máte ďalšiu ukážku technológie. Oni majú nejaké 3D okuliare a odrážajú loptičky. Nejakú hru hrajú. Chceš to zahrať? Juro, pozri. Ty si na takéto veci. Toto je iný spôsob, ako možno aj chudnúť. Človek sa... A je to tam hit rate rata, štatistiky, človek pri tom máka, baví ho to a chudne, hýbe sa. Len stále nechápem pointu moc. A hneď oproti game centru, pozrite čo je tu. Love anymore. A schválne, či viete, aké je toto zviera, čo tu trčí. Ideme donútra, ideme si dať kavičku so zvieratami. Vstupné je tuším 9 €. Teraz som si všimol jednu vec, že skláňujem, či vy si to všimnete. Ten predávač má hada na ruke. Na krku. Takého asi 1,5 m dlhého hadíka.
Dosť slabota to bola, skúšal som to natočiť na utajenú kameru, skrytú kameru, uvidíme čo z toho bude. Či sa nepodarilo nejaké zábery, ak ne. Tu máme ďalšie miesto a tu sa robia, aha, fotky. Tu si vieš robiť špeciálne fotky. Tuším, items, cute love, originalsy. Nechápem čo to je. Môžem tu kamerovať. Ghost mag, no. Veľa zrkadiel je tu. Že vás tu nejak plné namakeupovali a urobili vám fotky, ja vôbec nechápem. Toto mi musíte vysvetliť, ak viete, že čo to má znamenať. Čo to je. Nič, ideme ďalej, lebo je tu viacej takýchto vecí, som zistil. To je čo? Zvieratá alebo niečo pre deti? Toto vyzerá, že niečo pre deti. Čiže nuda. Ideme ďalej, aj keď je tam pekná baba. A máme ďalšie mašiny na hrane. Opäť detský kútik. Čiže sme na nejakom zábavnom poschodí. A tam sa vyhrávajú guličky, alebo rozmienia. Rubikové kocky, opice, autíčka, masážne sedadlá. Je tu ešte niečo zaujímavé? No ukáž sa, ukáž sa! Nemám čo ukázať, ale musím niekde sa zbaviť tohto. Čo si zaujímavé? Verím. A poď túto vyskúšať, bubeník. Toto je náš parádna vec pre deti, keď sa ťa vyvol hudobník. Zatiaľ čo Juro je, hraje na klavír, my si pozrieme v showroome kempingový materiál. Toto by malo byť v reálnej veľkosti, napríklad toto auto predávajú. A takto to vyzerá vo vnútri. Aha, nemôžem sa, môžem ísť asi plísť zimovýho šus, takže sa musím vyzuť. Wow, tu je nejak veľa vypínačov, to čo je voda, svetla a tak ďalej. Môže byť takto sedieť a pozerať čo sa vonku deje. A potom to sa zrejme prerobí na posteľ. Dá sa dole stôl a tu sa bude spať, predpokladám. A je ich tu viacej. Je tu ešte dva sú tu. Ináč vstupné 100 jenov do tohto showroomu. Tu máte ďalší karaván. Tu je asi stena, ktorú vybrali. Tento karaván vyzerá takto. Ja ešte si dávam taký svoj mini sen, mini záväzok, že raz sa prejsť
týždeň, dva týždne karavanom, napríklad po Amerike. OK. Všetko je to také stiesnené. Také malé autička, nie sú tu tie najväčšie karavany, to sú tie, keď sa teraz ide tam na tom, na tej telke, tak to sú také japonské veľkosti karavanov. No a posledný, ako vyzerá, ten bude asi najlepší, najväčší. Ten vyzerá takto. Paradoxne, čo som povedal, že ten bude najväčší, tak to je ten, čo bol na telke. Ale je najväčší ako z tých, čo sú tu. OK. Môže byť. Wow, to až aj veľa ľudí dokáže sedieť a popíjať a cestovať. Môže byť za mňa paráda. A ukáž vecko, ešte sme sa nepozerali ani raz, tuším. Aha, to je sprcha aj. A vecko sa tam asi dorobí. OK, takže mini showroom karavanov. Neviem, či už som videl karavany, ktoré majú hore elektrické konektory, či ak sa to volá, môže vám to robí elektrínu. Aha. Testovanie karavánu na rôznych horninách. A hore majú elektrické panely, slnečné panely, to slovo som hľadal. OK, OK. A do toho karavánu si zároveň môžete schovať aj potreby, ako stán, stoličky a tak ďalej. Japonci strašne fičia na týchto animovaných postavičkách a rozprávkových všelijakých. A nielen Pikachu a Pokémonov. Pokémoni a Pikachu asi vyhrali celú tú hru. Toto mi pripadá ako Pokémon World. Toto sme videli v Osake, ale bolo to vypredané. Do obchodu ste mohli ísť, ale potom bola Pokémon kaviareň a tá bola totálne vypredaná. Na celý deň. Podnikáte so zmrzlinou, jedna z možností ako podnikať je uvariť zmrzlinu alebo urobiť zmrzlinu a čapovať ju. Druhá možnosť je, že k tomu dáte nejaký zážitok farebný minimálny. Čiže všetko dáte do červeno-biela a čapujete zmrzlinu. Strawberry mania. Túto špajku so 4 jahodami za 500, za 3 eurá. Čiže jedna jahoda stojí 70 koľko? No, tak nejak. Spálne, jak chuťa najskôr japonské jahody, tak povedz mi rýchlo ochutnaj. V pohode? Mhm. Ináč pozeráme tú mapu, pozerajte, tu majú, že planetárium, tu si láhnete. Mhm. A pustia vám asi oblohu brutálnu, 7. poschodie. Ideme do planetária. Koľko je hodín, stíhame? Stíhame všetko. Potom je tu, že aj Marvel Store tu je. Počúva, že poštové múzeum, máš tu, že darovanie krvi. Space 634, to neviem čo je, akvárium, obrovské akvárium. Toto ma zaujíma, Chiba Institute of Technology, Inštitút technológií. Možno tam budú nejaké roboty. A oveľa, oveľa viac tu je toho, nestíham to všetko pozerať. Proste normálne hra, alebo nejaká rozprávka, má svoj vlastný obchod. Samuraj, japonský samuraj. Nekonečné množstvo animáko. Toto je zase nejaká detská rozprávka, typujem pre najmenšie deti.
Ale človek nikdy nevie, lebo toto môže byť aj rozprávka pre dospelých. Veľké balíky sa tu nakupujú. Ja milujem sýr ináč a sme teraz, pozri, toto je všetko sýr. Cesnačka. Vieš prečo? Pochniku. Lebo sme v sírovej záhrade, Cheese Garden. Bochníky chleba. Moja bývalá frajerka, ale to už bol dávno, ona mala brata. A ten prvýkrát, keď začal robiť, vieš čo si kúpil z prvej výplaty? Taký peceň, že vraj syra. Že za prvú výplatu vôbec čo kedy dostal. Si kúpil obrovský peceň syra. Treba robiť takú anketu, že čo najbizarnejšie, že si kúpil za svoju prvú výplatu. No to by tam určite bolo v topke. Takže keď prídete na ten na najvyššiu väžu na svete, tak dole oni majú nákupné centrum s rôznymi zaujímavosťami, peknými reštauráciami, babami a vecami, ktoré len tak nenájdete napríklad u nás. Napríklad je tu ešte inštitút technológií, ale to sme spomínali, ten chceme stihnúť. A nevieme, čo ideme správnym smerom. Toto už iba tak, a zase je tu Cheese Garden. Wow, to je aké veľké. Veľa vecí tu je. Toto sú syry? Čo je toto? Nevidím, neviem, čo to je. To sú tortiky asi. Dortičky. Mhm. OK. Tak, Inštitút technológií by mal byť tuším do 9. otvorený. Kde je to napísané? To sú to otváracie hodiny? Nie, iba do 18. Do šlaka. Tak čo tu nám ostáva? Shinku Plaza Tokyo? To neviem čo je. Poštové múzeum je zatvorené. A ostáva nám ísť ešte na 10. poschode. Tu by niekde mal byť planetárium. Eikot Robot 19, to je čo zatvorené. Odpadnem. Všetko je zatvorené. Roboty som tam videl. Bože. Tu je čo? Institute of Technology Tokyo, SkyT Town Campus. Čo je to tam? Dam Garden. Tu je nejaká záhrada. Aha. Tu je planetárium, tam jak je tá strecha. Wow. Toto idem asi na mobil. To je záhrada, celkom pekný výhľad na Tokio. Ale ešte toto je tiež pekné. Pozri, to si videl? Jak svieti tá väža? Teraz asi pochutnávajú Japonci. To je trošku menší výhľad. Tam dole sa mi zdá, alebo je to bazén? No, tam je bazén, tam je... Čo to je? Či není to bazén, to je iba taká dláška? Neviem, to je jedno, ale tu nad nami je 600 metrov svietidiel. Na najväčšej veže na svete. Jednu z malých vecí, ktoré by sme ešte mohli stihnúť, je planetárium, len bojím sa, že tu je stan, tu niekto stanuje. A jedia tu. To sú bizárnosti. Jedia, normálne stanujú a jedia a piknikujú. Robia grill. Víš, grill, jak ty, čo chceš urobiť grill svojej reštaurácii, futsal, či futsbal, či jak sa to volá? Fuzbar. Tak presne takýto grill ty chceš robiť na leto tam. A oni tu grillujú, ale vedľa planetária a vedľa veže svietiacej. A sú bizáre. Juro, poviem ti to tak, Japonci nechodia piknikovať do prírody. Oni si prenajmú priestor na 10. poschodí, alebo na 8. na streche, kde je umelá tráva, zoberú grill, stany a robia piknik. V meste. V Tokiu. Juraj prišiel a vypískuje si tu a neuvedomil si jednu vec. Že tu niekto spí a chce byť nerušený.
No dostávame sa do planetária, tam by mal byť vstup, Konica Minolta Planetarium Tenku. Čo toto je? Tiket? Konica Minolta blablabla? To bolo v japonštine. Koľko zase zaučíme? 1600? Songs for the Planetarium 1900. Opening time, a perfect night for stars in the sky. Čože? Wow. Je 20.15, Planetárium, ďalší program je až o 21.00, tak zvažujeme, že či pôjdeme. A to je živá hudba, hello, hello. Gitarista, dva gitaristi. Jeden z Opinu a druhý taký oný. Uzami. To vyzerá ako príjemná kaviareň. Solos Café. Takže prešli sme len 15 metrov a predo mňou sa objavilo niečo, čo bude zaujímať zrejme mnohých Slovákov. Pozrite na to. Svetové múzeum piva. Wow. Tu môžeš ochutnávať koľko len chceš. Tu by si to mohol ochutnávať po štamprlíkoch pivo. Len to by sa ti miešali chute. Do tohto by som ináč nechcel spadnúť. Pri tomto by som ťa mal odfotiť. Najväčšia pivo fľaša. Koľko sa ešte aj na tomto, ak si dali záležať. Takéto niečo, keby ste si tu kúpili. Celé toto jedlo. Veľa mesa je tam na tej pánvici. To stojí 6000. To je 36 eur. Toto tu by stalo... neviem, buď 4 alebo 3 tisíc. Aha, pozri, ty si môžeš objednať takúto ochutnávku piva, že ti donesú 5 druhov pivo. To by sme mohli strojiť zatiaľ. Majú tu veľa vecí, ako sushi už si jedol, vieš. Tu môžeš ochutnávať pivo a zároveň jesť. Pozri, tá pizza, koľko mesa tam je. Toto sa mi páči tiež, to koľko stojí. No, našiel som svoj podnik. Vybereme si 5 piv. Úplne sa zdemolujeme. Dáme si toto aj toto Napoliovi. Daj si to tým. Dohodneme v hospode. Úplne sa zdemolujeme. A pôjdeme odpočívať pod oblohu do planetária. To je aký štýl. Hello, hello. Tu pipa, tu pipa. Krásne. Wow. Krásne miesto ináč. Aj tie lampy. Thank you. Juraj, nie že si to objednal s gin s tonicom. Môžem povedať, že ja som síce majiteľom pivárne a teda baru, ale toto je... OK. Toto je jeden z najkrajších barov, aké som kedy videl. Čiže ideálny čas, aby si predstavil svoju pivárne. Dávam ti 30 sekúnd, alebo čo to máš? Už z teba Japonec. Mám 30 sekúnd, takže mám 25, 24. V Bratislave mám bar Fussbar, stolofutbalový bar. Sú tam eventy, podujatia, koncerty, prednášky, kvízy, turnaje v stolnom futbale. Príďte sa pozrieť, všetci ste vítaní. Trnavské mýto, vedľa novej tržnice. A každý, kto príde a povie, že videl som ťa vo vloku, má nejakú zľavu, alebo dostane hru zdarma na kalčete, alebo niečo? To ešte vymyslíš. A každý, kto to povie, dostane zadarmo 3 hodiny stolného futbalu. A možno aj welcome pivečko nejaké malé. Len budeš musieť robiť listinu, lebo niektorí sa otočia aj 4 krát, keď povieš ty. Toľko fanúšikov máš? Uvidíme. No. Tak ideme si rýchlo objednať. Slovenské piva aj české. Ideme si objednať. No to by bolo hriek, keby sme si ich teraz objednali. Ideme na to. Tu majú snáď asi všetky piva na svete. Toto je že vraj číslo 1. Neviem prečo. Ty to máš v angličtine? Ja, oni to majú v japonštine a preto mi to dali ten QR kód, aby som si to pozrel v angličtine. Toto je München, nemecké pivo. Majú u nich číslo 1, 2, 3, to je nejaká IPA 4, 5. Ale tu neskôr budú aj piva, kde majú, pozrite, že vlajky. Nemecko, Kropton, Pike, IPA. A videl som tu niekde aj... Tu sú belgické, tu sú írske, britské, škótske, talianské, nemecké, francúzske, španielské.
nemecké, schválne, že či to budú nejaké české a slovenské a že koľko ich tu bude. Wow, Belgičania majú strašne veľa pivu. A Češi, Pilsner, Urquell, Budvar, čiže Češi tu majú dve piva. Hneď medzi Fínmi a tureckými pivami. Máme, budú, nájdu sa tu ešte nejaké Chang, tajský Chang a Singa. To si asi určite nedám, ako. Nepalské pivo. Ne, není tu slovenské. Nemajú slovenské. No, mal by si im doniesť nejaký lacný. Čo je také najlacnejšie slovenské pivo? Nech tu majú. Exportný vývoz. Platý bažant. Ne, sú aj lacnejšie. Dobre, no. Ja by som si dal za 18 eur. To bola ponuka týchto 5 pív na ochutnávku. Áno. No. Ale to budú takéto mikro. Radí, no. Tak dajme. Alebo toto je najlepšie pivo, že vraj. Tak dajme dvakrát toto. Alebo dáme najlepšie a druhé najlepšie. Kľudne. Toto stojí 6 eur a malé a toto 6 eur malé. 4,4%. Ozaj, ktoré pivo má najviac za... Sú to percenta? 5, aha, tu sú alkohol. 4, 6,5. Idem to prelistovať, že aké najviac alkoholu, kde nájdem. Tu je 11. Belgické Strafhandring. A určite to bude aj väčšie. Inak veľmi, veľmi čudná táto reštaurácia. A akože v dobrom, krásna, veľká. Pozrite, tu obrovské fľašky piva, aj to si môžete kúpiť. To bude veľmi drahé. Feu Lien. Najviac som tu našiel 11% pivo a boli to niekoľko. Aha, tu máte schody z nákupného centra a tu máte druhú pasáž. Hospody. A máte tu terasu s výhľadom na Tokio. A toto, to je vlastne to, čo sme videli z hora. Aha. Už to dáva zmysel. Wow. A je tu aj hudba. Čiže môžeme ísť aj von, ak by sme chceli. Vyzerá to, že planetárium nestihneme, lebo že 20.43 máme 17 minút, aby sme toto spracovali. A toto je to pivo číslo 1, tak ideme ochutnať pivo číslo 1 na svete. Nemám negatívne veci na neho, takže je tam šanca. Není zle. Určite nepatrí medzi horšie piva, patrí medzi tie lepšie. Ty si si čo dal? Krevety s mušlami? Ček pajalu a... A s rýžou a klobásku. No to 17 minút máme na to, už iba asi 15. To dáme. Tak ideme do planetária. Je 9.01. To už ona zaregistrovalo? Som to nepriehol, že? Čo hovoríš, Juro? Pohodne, odpočinul som si. Ukáže sa, že nebolo dobre nahlas počuť. Takže Juraj, ako hodnotíš? Čo to, jak sa to volalo? Planetárium. Veľmi sa spokojne. 10 eur? Ja som veľmi slabo videl tie svetlá, všetko. Podľa mňa slabo to bolo vidieť. Nebolo to výrazné. Neviem, bol to príbeh nejakej ženy, čo chodí v noci na vidieku domov z roboty zničená. Mladá, pardon. To si dopoviem ič. Takže v zásade to bol príbeh nejakého dievčata, ktoré sa rozišlo s chlapcom, sama cestovala furt metrom, vlakom, niekde na vidieku v noci. Úplne sama bola vo vagóne a cítila sa v depresii a že musí chodiť do roboty a tak ďalej. A keď bola na stanici, tak pozeral na oblohu a začal tam potom do toho príbeh. Sa tam rozoberali tie súhviezdia, všetky dopodrobná. Potom druhý príbeh bol o chalaňovi, ale to bol asi jej bývalý frajer, ktorý sa rozišiel a vyčítal si, že sa jej nevie stále ozvať, že chcel by sa jej ozvať, ale nenabral odvahu. Tak niečo aspoň ja som pochopil. Ja som vôbec nepočul v tých sluchátkach. A oni proste furt sa pozerali spoločne na tie hviezdy.
a nejak sa tam rozobrala tá ona hviezdna sústava, neviem čo, no. Mali sme jedno sluchátko pre angličtinu, to neviem prečo. Prečo iba jedno sluchátko? Prečo nie dve? Pozrite, ináč hore veža svieti. Celkom zaujímavé to bolo, ale podľa mňa to veľmi slabo bolo vidieť. A vadilo mi to, že iba jedno sluchátko som mal. Doľava som počul akože repráky v japonštine a v pravom sluchátku som si nastavil angličtinu. Takže tak, a čo ja viem. Čakal som viac, popravde, od Tokia a Planetária. A my ideme na metro, ale neviem, kde je metro. Pamätáte si film Tokyo Drift? A rýchlo a zbesilo? Tak, sme v Tokiu a tu je dôvod, prečo taký film zrejme vznikol. Vytunené Supri, Toyota Supra a iné auta. Poďme si to približiť, je ich tu viacej. A niektoré sú veľmi vymalované, len ešte som videl zatiaľ iba jedno a práve tu pozerám, že nie sú vymalované. Ešte nebudeme mať vymalované. Proste takto, takýmito vecami vymalované auta majú, no. Aj my budeme mať vymalované. A potom vymalujeme tiež my niečo, ale inými končatinami. OK.